Čo fotíš? Ale to sa samé začína fotiť. A prečo to fotí? Ja neviem. Dobre, zostrihaš to, necháme to ísť, či na novo sa to pošle? Stop. Čauko! Vítame vás pri ochutnávke amerických sladkostí číslo 2. A táto ochutnávka amerických sladkostí bude dosť netradičná. Poprvé preto, že sa nachádzame v hoteli. A kde? V Lučenci. Prečo sme v Lučenci? Lebo mama tu má konferenciu. Mama tu má školenie, tak preto sa nachádzame v Lučenci. Druhé, čím bude vlastne táto ochutnávka amerických sladkostí je výnimočná, lebo nebudeme ochutnávať túto ochutnávku samé, ale budeme tu mať aj jednu kočku, butterflyku, ktorá sa nám prihlásila a dneska sme s ňou strávili inak úžasných pár hodín a posprevádzala nás po Lučenci. Takže video uvidíte už čoskoro a je to Berdy! Čauko! A po tretie, prečo bude táto ochutnávka amerických sladkostí ešte zvláštna, lebo spolu s nami vlastne dostala takýto balíček aj Sofinka. Áno, Sofinka. Aj Sofinka, ktorá vlastne už natočila ochutnávku týchto sladkostí sama doma. Ktorá vlastne vyhrala súťaž. Áno, vyhrala súťaž, takže ako výherkyňa súťaže dostala takisto takýto balíček, spravila ochutnávku, natočila nám ju a poslala, takže celkový zostrih uvidíte a vidíte práve teraz. To bolo strašne dlhé inak. Nevadí, necháme to tak a budeme to stopínať, či nie? Nie. Takže, môžem vyberať. Berdy, postavíš troška bližšie, môžeš vyberať trochu sám. No, dobre, mami. A máš to tu stopnuté? Nie, mami. Čo chceš? Čo chceš? Tak dám to tam. Sa veľmi teším. Áno, lenže už som predtým zjedla kopec sladkostí. Epi. A tieto sladkosti nie sú sponzorské, tieto sladkosti sme vyberali a nakúpili sme si ich a samozrejme platili my. Lebo minule sa niekto pýtal, že či ich dostávame sponzorské, keď ich dostávame sponzorské, tak by nám malo všetko chutiť. Takže... A čo to je? A je to watermelon, Arizona. Čiže vodový melón, červený melón. Dobre, takže na zdravie, babi. A dobre to je vonia. Mne to chutí. To je sladké, no. Taká divná chuť. Ale dobre to je, nie? Také žuvačkovo-melónové. Žuvačkovo-melónové a nie je to hlavne veľmi bublinkavé. A sladké. Čomu by si to tak prirovnala? A jahoda tam je, nie? Ale toto je dobré. To určite mi chutí viac, ako tá predtým Fanta. Dajte, babi, ešte vám dolem, lebo budete... Nie, ja nechcem, ešte bude Fanta. Dobre, takže koľko dávaš máme tomu bodov od 1 do 5? Od 1 do 5 iba dávame body? Áno, jak predtým. Od 1 do 5, tak 4. Ja 4 tiež. Tiež 4. Také, ja som sa to... Môžem ťahať? Čo chceš ťahať? Akože, vyberám. Áno. Ježiš, prečo slané? Ja už sa teším na toto. No. Takže sú to Cheetos, nie? Asi tak sa to číta, či? Epi. Hej. Jak pokazané si je. Dobré. Ale je to dobré. Dosť dobré. A keď my budeme chrúmať a povieme vám, tak by sme mali sa spýtať, že čo na to Sofinka, nie? Áno. Takže, Sofinka, ako chutí toto tebe? Koľko som dostala tú možnosť natáčať ochutnávku amerických sladkostí z Butterfly Maria kvôli ich úžasnej súťaži, dnes budem ochutnávať americké sladkosti a ja s nimi. Tam je strik, dobre? To je dobrý nápad. No tak mi to zaujímajú. Dobre to je, že? To si nezostane, ale tvoj. Dobre, dávam... Ale tiež 4 body, lebo je to tiež dobré. No, ja tomu dávam 5 bodov. Ale 5 bodov to, keď nebude niečo ešte lepšie. Mami, ale môžeš viac použiť. Viackrát? Áno, ja tomu dávam 5 bodov. Ja 4 kvôli tej vône.
Nie, nevadí tá vôňa. To je 4 body. Dobre, teraz ja chcem niečo sladké. Ukáž? Epi, epi. I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. A fakt to má byť v mikrovlnke? Áno, to je dnuka dačo. Aj bez toho sa to dá. Ale aj bez toho to je dobré, že? Bez mikrovlnky. A mne to nejako nechutí. Podľa mňa v mikrovlnke iba kvôli tomu. No dobre, ale ako to chutí? Aby sme mi povedali. Hore je nejaká cukrová Jak poleva. bebe keksík. Jak čokoládový bebe keksík a... Troška jak perník, nie? No, medzi perníkom a bebe keksíkom. Na vrchu je taký jogurt, podľa mňa. Hej, vnútri je nejaká plnka a hore je cukrová nejaká polva. Ale mohli by sme si to odložiť a ešte potom vyskúšať, že aké to je v mikrovlnke, ale... Nerky. Epi, epi. I have a pen. I have an apple. Teraz. 3. A to koľko mám dať viac? Áno, 3. 4. Kyslé. Kyslé, ale tieto mi chutia viacej ako tie, čo sme mali minule. Minule sme mali také farebné, nie? Minule sme mali... A ládiami s nechtami. Dobre. Takže teraz ochutnáme tieto čučorie. Kyslé. Že? Čo to fotí? Neviem. Kyslé. Ale Ale mne tie oranžové viacej chutili. ešte minulé, čo sme mali. Tebe ktoré, Beldy? Tieto. Oranžové, že? A tebe? Mňa tiež. Epi, epi. I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have. Musíme to zrýchliť, pretože už máme nedostatok miesta, svetla sa nám vypínajú. No, dobre. No, to kiwi tam je menej, alebo tú jahodu skôr. No. Nie, proste ľudia... Ja nemám poviem rada vám, bublinkové, takže u mňa za 1 bod. U mňa 1 bod, táto fanda moc mi nechutí. Poviem vám, že minulá ochutnávka bola tá hroznová a tá bola najlepšia. Takže toto sú jahodové. Sú aj jablkové. Hej. Dáme si To jahodové sa bude najprv. podľa mňa dosť lepiť zase na zuby. Že sa to bude lepiť na zuby a bude to také ťahavé. Ja ochutnám prvý. A musím to aj ja ochutnávať, keď to predávajú aj na Slovensku? Ochutnám prvý a keď sa to bude moc lepiť, tak ja to nebudem. Idem ochutnať tento jablkový. Bude sa to lepiť podľa mňa. To citrón, to nie je jablko. To je citrón. Ja si dám jahodu. Aha, A ešte tam je... maličké cukričky Ešte tam je pomáranč, jablko Višňa. a vyšňa. A už je višňa. How much? Nepúkaj v ústach. Ty máš akú máš? To je to aj citrón? A čo tam ešte je? Pomaranč, jablko, višňa. A my máme čo? Jahoda. Ja ho môžem to vypúť. A ja som sa chcela spýtať, či to môžem vypúť. Veď sa ani... Oni sa ani nepýtajú, oni tu to... Rovno išli vypúť. Kyslé. Ideme hodnotiť? 0. Ale 0 nie. No tak 1. 1. 1. A pol. Takže tak. Dobre, ideme ďalej. Tak to sa nám už nemôže. Toto má Takže, zase do mikrovlnky. áno, Zás do zase- mikrovlnky, ale keď Veriuška nečíta text a pritom vedela, že nebudeme natáčať doma, tak mikrovlnku nemáme. Dobre. Odrízneť. Zase odlomiť, no.
Počkaj, by bolo vidno, že aj jak to vyzerá. Lebo toto nevyzerá tak, jak to predtým. Vlastne takisto len to predtým malo bielu. Môžeš aj túto Berdy kľudne. Hej, vyzerá Ne, mne to ale predtým... vyzerá to celkom pekne, mne sa to páči. Mne to predtým chutilo viac. Podľa mňa. Ale ono to nemôže byť zle v tej Tak už sa mikrovlnke. nám vyplo jedno svetlo, takže rýchlo musíme dokončiť poslednú A na to sa teší najviac mamina. A je to Reese's, čo máme chutilo najviac. Až na to, že... Jaj? Sme troška v strese, lebo pamäť, Dobre. svetlo, Ale ty to sú ešte. všetko. 3 body dávam tomu. A 3, lebo to predtým bolo lepšie. 3. No. Prispôsobujem sa. Takže toto je Reese's v bielej čokoláde. Nie je už v mliečnej. Mňam. My si s mamou dáme spoločne, nie? Lebo sú iba 2. Mama! Ježiš, mňam, jak to vonia. Ale ona mi to zje. Mňam. No, ja už Áno. chcem, na to sa teším najviac. Mňam. Ja milujem Reese's. Inak budeme robiť Reese's ochutnávku, však mami. Mňam. No to je, že? 5. U mňa 5. Tak. No, Výborné. O, ďakujem. 5. To nemá chybu. Dobre, dožujeme a ideme hodnotiť prvé, druhé, Ak tretie. to mám ohodnotiť od 1 do 10, na prvom mieste je Fanta, na druhom mieste sú Nerdsky a taktiež Arizotea a na treťom mieste sú tieto syrové chumky. Ešte raz vám, babi, ďakujem, že som mohla ochutnať americké sladkosti taktiež. Pa. Spolučenci. Nie. Ďakujeme aj našej hostke Berdy, že sa zúčastnila taktiež tejto ochutnávky amerických sladkostí 2, že nás dneska posprevádzala aj so svojou kamarátkou Emkou. Spolučenci, takisto sa stretneme s ňou ešte v nedeľu, pretože nás ide zobrať do wellnessu, odkiaľ takisto uvidíte video. A týmto sa s vami lúčime a nezabudnite klik ešte na americké sladkosti 1. Ahoj. 3, 4, 3. Potešila. Asi Nerdská, čo ja viem, a kyslé mámky, pretože strašne milujem kyslé veci. Proste... Ešte raz vám, babi, ďakujem, že som mohla vyhrať vašu súťaž ochutnávku amerických sladkostí a video s vami. Ďakujem.